Ďalší týždeň za nami, poďme si ho zosumarizovať. V pondelok, najlepší deň v týždni, nákupy s dcérou. Yes! V útorok, obhliadka domu číslo 67 v lokalite Senec Lužianky. V stredu sme porovnávali väzníkový krov oproti železobetónovému stropu. Nový, ale životnosť je podstatne kratšia. Vo štvrtok rozhovor s Tiborom, s kapitánom lode. 11 rokov, aj voľačo navyše, takže skoro 12. V piatok sme začali stavbu v Hrubej Borši a niekde medzi tým som podpísal zmluvu na predaj domu v Novej Tehelni. Už to začalo, pripravujeme dostupnejšie bývanie v Hrubej Borši. Kúsok od nás sa nachádza konská jazdiareň. Tým, že sa zvyšuje dopyt po nových nehnuteľnostiach, tak samozrejme cena rastie. Buduje sa aj nová infraštruktúra, nové cesty, nové ihriská, nové športoviská, školy, škôlky. Čiže nie je vôbec dôvod na to, aby ceny klesali.